krásný deň, milé dámy a páni, srdečne vás zdravím. Vítajte pri dnešnom vysielaní. Ďakujem, že ste prijali pozvanie a budem dnes hovoriť veľmi krátko o situácii, ktorá momentálne trápi množstvo ľudí, a to sú rôzne bolesti chrbtice, artróza a tak ďalej. A hlavne budem venovať pozornosť kvalitnému spánku, pretože spánok je ten, čomu venujeme až tretinu svojho života. Viete dobre, že počas spánku sa naše funkcie uzdravujú, proste regenerujú a veľmi dôležitý je kvalitný spánok v každom smere, pretože počas spánku sa obnovujú funkcie a orgány nášho tela. Žiaľ, ale vedci aj lekári po mnohých štúdiách zistili, že chronická nespavosť je spojená s rôznymi diagnózami. Konkrétne sa jedná o kardiovaskulárne ochorenia, o riziko mŕtvice, riziko obezity, zároveň oveľa rýchlejší nástup Alzheimerovej choroby, zároveň vývoj cukrovky, rôznych onkologických ochorení. To samozrejme znižuje aj pracovnú efektivitu a oslabuje náš imunitný systém. Koľko ľudí dnes okolo nás trpí bolestiami chrbtice, artritídou, osteoartrózou. Tieto chronické bolesti žiaľ vytvárajú aj samozrejme následne tzv. Pridružené vedľajšie negatívne účinky, pretože takéto chronické bolesti sú sprevádzané kontinuálnou liečbou medikamentóznou. Takže vieme dobre, čo to znamená, ak máme problémy krčnej chrbtici, ktorá najviac ovplyvňuje a sústreduje sa na ochorenia práve spojené s tým hornou časťou nášho organizmu, čo je hlava, krk. Ale poďme len v krátkosti, napríklad stavce od 1 až po 7, hovoríme tomu stave C1, C7, ovplyvňujú samozrejme nervozitu, stresy a posun v týchto stavcoch spôsobuje veľmi vážne bolesti, migrénozne stavy, neurotické stavy, očné ochorenia a zároveň bolesť krku a mandlí, vy ste sa divili, je často práve spôsobená posunutím niektorého krčného stavcu. A zhodou okolností vedci a lekári potvrdzujú, že astma, kašel, bolesti v ramenách a dokonca v rukách, v zápesti a prstoch vznikajú na základe posunutých stavcov v krčnej chrbtici. Ako tomuto predísť? Tak v prvom rade je treba povedať, že krčná chrbtica je tretinu nášho života položená na rôznych vankúšoch. Tieto vankúše väčšinou sú buď prírodného materiálu alebo syntetického materiálu, ktorý je naplnený do týchto vankúšov. A často toto plnivo sa veľmi rýchlo zhutní a vankúš vlastne stráca svoj tvar a tým nepodporuje absolútne polohu našej chrbtice spánku, čo je znova zopakujem až tretina nášho života. A vyvolávajú sa aj mnohé alergie, astmy, kašel, vďaka tomu, že vlastne vnútro toho vankúša doslova absorbuje a je zdrojom a hromadia sa v ňom plesne, mikróby a prachové roztoče. Nech sa páči, pozrime sa na tento obrázok, kde vidíme, aká má byť správna pozícia krčnej chrbtice a vôbec nášho tela. Je dôležité mať kvalitný vankúš, aby naša krčná chrbtica naozaj mala celú noc a celú tretinu života správnu pozíciu. Pretože kvalitný spánok obnovuje naše bunky, odstraňuje toxíny, chráni nás pred stresom, reguluje hormonálnu rovnováhu, jednoznačne zvyšuje našu pozornosť a posilňuje imunitné procesy. Milé dámy a páni, kvalitný vankúš, ako by som vám ho mohla pomenovať, je Kvanomet Ergo Kvano, vankúš, ktorý je ergonomický a prispôsobí sa krčnej chrbtici. A druhý vankúš Dopio s chladivou stranou.
tieto vankúše majú špeciálne funkcie a výnimočnú technológiu. Vankúše sú všetky a celá kolekcia Kvanomet sú vyrobené zo 100% prírodného latexu. Že prečo práve 100% prírodný? Pretože je antimikrobiálny. Odolný voči prachovým roztočom. Jednoducho sa do toho roztoče nedostanú, čo vieme, že sú najsilnejšie alergény. Jednoznačne poskytuje vynikajúcu reguláciu teploty tela, ventiláciu. Neuvoľňujú sa žiadne toxické látky a veľmi dobre sa prispôsobuje tvaru nášho tela. Ďaka tomuto sa zmierňujú bronchitídy, zmierňuje sa astma, je to pomoc pri alergiách, obmedzujú sa kožné reakcie, zmierňuje sa dermatitída. Ale poďme, ako som slúbila, na tie jednotlivé funkcie. Takže krátko len poviem, ten 100% latex je fakt výnimočný, je vzdušný a musím povedať, absolútne pružný a pevný. Zároveň ďalšia technologická vymoženosť a funkcia je systém prúdenia vzduchu, kde vankúš Kvanomet je doslova až 7-krát viac priedušný a tým pádom môžeme povedať, že to prirodzené prúdenie vzduchu v rámci toho vankúša nám pomáha lepšie zaspať a spíme oveľa kvalitnejšie. Funkcia antibakt znamená, že vankúše sú zabezpečené špeciálnym mikrobiálnym vláknom, ktoré sa volá Amikor, je antimikotické, takisto veľmi dobre pôsobí proti prachovým roztočom, teda vôbec voči alergénom a jednoznačne má dlhodobú účinnosť a je klinicky toto vlákno testované. Takže v tomto smere vám môžem povedať, rozlúčime sa s kašlom, rozlúčime sa s astmou, s vyrážkami a rôznymi problémami. Antistat funkcia, technológia je špeciálne integrovaná do miliónov nanouhlíkových vlákien. Vďaka týmto vláknám odoberá sa energia z povrchu nášho tela, čo vlastne znamená, že sa zbavujeme škodlivej statickej elektriny, tým pádom naše telo a mysel relaxuje, ale zároveň sa znižuje aj hladina stresového hormónu, ktorý veľmi dobre poznáme pod pomenovaním kortizol. Vďaka tomu naše telo sa zbavuje bolesti, oddychujeme, relaxujeme a na druhý deň sa cítime oveľa lepšie a máme lepšiu náladu. Výnimočnou špeciálnou funkciou a technológiou, ktorou sú vyrobené tieto naše vankúše Kvanomet, je technológia Hyperoxy. Možno to už naši milí zákazníci aj počuli a poznáte. Je to špeciálna technológia, ktorá stimuluje zvýšenie hladiny kyslíka v našej krvi. Patentovaná zmes 13 termoreaktívnych minerálov, ktoré sú vložené do špeciálnych vlákien, hromadí infračervenú energiu z nášho tela a vracia ju naspäť. Tým pádom si zoberte, že celú noc ste liečení a prúdi vlastne červené svetlo, podobné ako má Bioptron a Medolite, ktoré má analgetické účinky. Čo všetko táto energia, toto infračervené svetlo spôsobí? Zvyšuje teda, ako som už povedala, úroveň kyslíka v krvi, zlepšuje našu mikrocirkuláciu a stimuluje rast a regeneráciu našich buniek. Naše vankúše Dopio a Ergokvano sú najlepším riešením proti krčnej tuhosti, proti bolestiam hlavy, proti častým trpnutiam rúk, lakťa, ramena. Zabezpečujú vám, že nebudete mať problémy s alergiami, astmou, kašlom a tak ďalej. Mám však pre vás ešte niečo výnimočné. Povedali sme si o vankúšoch a o ich technológii a teraz by som vám predstavila ešte špeciálnu podložku, ktorá je skutočne veľmi jednoduchá,
ľahko prenosná a môžete ju výnimočne použiť tak na posteľ, na svoje matrace, zhodou okolností napríklad na povrchový matrac Kvanomet alebo na váš matrac doma, ale zároveň túto podložku, ktorú môžete krásne zložiť a stočiť jednoduchým spôsobom, prenášať, môžete dať po svojom auta, ísť na chalupu, na chatu, na dovolenku, ale zároveň počas dňa, keď sedíte na sedačke alebo vo vašom obľúbenom kresle, tak ju môžete použiť a relaxujete počas dňa. Bolesť tíšiaca podložka funguje ako prístroj Medolite, odstraňuje bolesť, dostáva do rovnováhy celý náš organizmus a v dôsledku toho netrpíme žiadnymi bolestiami. Nemá žiadne vedľajšie účinky a je možné kombinovať s akoukoľvek liečbou, s akoukoľvek terapiou, nie sú tam žiadne kontraindikácie. Je prospešná počas celej noci, relaxujeme, posilňuje proces obnovy nášho tela a pomáha nám aj počas dňa sa cítiť oveľa, oveľa lepšie a máme viac a viac vitality a energie, ale hlavne netrpíme bolestiami. Milé dámy a páni, slúbila som vám, že vám dám návod alebo možno nejakú radu k tomu, aby ste necítili bolesti, aby ste sa netrápili a mali kvalitný spánok. Musím ešte podotknúť, že tieto výrobky, o ktorých som dnes hovorila, majú certifikáciu od Ministerstva zdravotníctva v Taliansku a figurujú ako zdravotnícke prostriedky na utišenie bolesti. Ja vám týmto ďakujem za pozornosť a ak sa chcete naozaj ešte viac spýtať, budeme radi, keď budete kontaktovať svojich odborných poradcov, našich konzultantov, prípadne nahlásite svoje telefónne číslo a meno na záznamníkoch, ktoré práve vidíte na obrazovke. Ja vám želám bezbolestný, krásny život, kvalitný spánok, krásne dni, buďte zdraví a šťastní. Dovidenia.